Večný zákon lásky. 4. prikázanie. Liebe Zuschauer, Vážení diváci, das 4. Gebot beginnt mit den 4. prikázanie začína slovami Pamätaj na deň sobotný. Výzva, aby sme pamätali na deň sobotný, ukazuje, že tento pamätný deň pochádza z doby ešte pred vydaním zákona na Sinaji. Mojžiš podáva správu o tom, že Boh ustanovil 7. deň stvorenia ako završenie stvorenia, ako odpočinutie. V ňom môže človek lepšie a intenzívnejšie poznať svojho úžasného stvoriteľa. Tento proces poznávania bol pritom myslený ako večná možnosť. Preto Boh svojim verným priateľom vždy pripravuje nové poznanie. Veľké požehnanie čaká všetkých, ktorí v požehnanom čase hľadajú jeho blízkosť a ktorí zostanú verní týždenným stretnutiam so svojím stvoriteľom. Preto slovo vernosť dáva 4. prikázaniu hlboký zmysel. Pamätaj na deň soboty, aby si ho svetil. 6 dní budeš pracovať a robiť akékoľvek svoje dielo, ale 7. deň je sobota Hospodina tvojho Boha. Nebudeš robiť nejakého diela ani ty, ani tvoj syn, ani tvoja dcéra, tvoj sluha, ani tvoja dievka, ani tvoje hovedo, ani tvoj pohostín, ktorý je v tvojich bránach. Lebo 6 dní činil Hospodin nebesia a zem, more a všetko, čo je v nich, a odpočinul 7. dňa. Preto požehnal Hospodin deň soboty a posvetil ho. Toto prikázanie sa skladá zo 4 myšlienkovo bohatých víziev. Teraz sa budeme nimi jednotlivo zaoberať. Prvá výzva znie: Pamätaj na deň soboty. Pamätaj, netýka sa len minulosti, ale aj budúcnosti. Pamätaj. Vyzýva k tomu, aby si deň soboty očakával a aby si sa pripravil na spoločný čas so svojím stvoriteľom. Kvôli tomu sa má vytvoriť vonkajšie ovzdušie. V byte sa urobí poriadok, očistí sa a skrášli. Pripraviť sa má aj vnútorné ovzdušie. Duch sa očistí od všetkého zhonu a všetkých každodenných povinností a uvoľní sa pre nové poznania a dojmy, ktoré daruje Stvoriteľ. Druhá výzva znie: aby si ho svetil. Slovo svetiť znamená vyhradiť, rezervovať, obetovať, a síce preto, aby sám Stvoriteľ mohol na nás pôsobiť. Znamená to, že zo 7-dňového týždňa bude vyhradených 24 hodín pre deň soboty. 7. deň je zvlášť dôležitý čas pre Hospodina tvojho Boha, hovorí toto prikázanie. Prečo? Pretože on nás chce znovu pretvoriť tak, ako to pôvodne s nami mienil, k Božiemu obrazu. Žiaľ, Boží obraz je dnes v ľuďoch znetvorený pre hriechy a odlúčenie od Boha. Keď Stvoriteľ chce v nás znovu pôsobiť, bezpodmienečne k tomu potrebujeme v tom čase úplný pokoj, tichosť a odpočinok. A ešte povedal Hospodin Mojžišovi a riekol: A ty hovor synom Izraelovým a povedz: Moje soboty budete ostríhať, lebo je to znamení medzi mnou a medzi vami po vašich pokoleniach, aby sa vedelo, že ja som Hospodin, ktorý vás posväcujem. Sobota je tiež znamením vernosti medzi Bohom a jeho ľudom. Kto patrí Bohu, jeho sobotu bude verne zachovávať, bude prežívať to, čo je skutočným svetením soboty. Tým sa vytvorí znamenie živého Boha Stvoriteľa. Toto patrí k Božiemu ľudu a toto svedčí svetu o jeho Stvoriteľovi. Tretia výzva vo 4. prikázaní znie: 6 dní budeš pracovať a robiť akékoľvek svoje dielo. Boh vyzýva ľudí, aby 6 dní poctivo pracovali. Nie je to ťažká požiadavka, lebo Boh človeka stvoril tak, aby po práci túžil.
Zvlášť pri tvorivej práci cíti uspokojenie. Ľudia, ktorí nemajú prácu, alebo len takú, ktorá ich neuspokojuje, sú nešťastní a často tak zúfalí, že z toho ochorejú. Naopak, po namáhavom a uspokojivom pracovnom dni aj jedlo zvlášť chutí. Leniví ľudia pripravujú samých seba o požehnanie z práce, často podliehajú škodlivým vplyvom a ľahko sa ocitnú na šikmej ploche. Teda aj lenivosť je prestúpením 4. prikázania. 4. výzva znie: Nebudeš robiť nejakého diela ani ty, ani tvoj syn, ani tvoja dcéra, tvoj sluha, ani tvoja dievka, ani tvoje hovedo, ani tvoj pohostín, ktorý je v tvojich bránach. Tento deň odpočinku platí teda nielen pre otca rodiny a matku, ale aj pre deti a ďalej pre všetkých ostatných členov rodiny, hostí alebo zamestnancov, ktorí sú v dome. Dokonca aj domáce zvieratá sú zahrnuté do tohto odpočinku. Aby sme lepšie pochopili svätosť soboty, Biblia uvádza aj ďalšie smernice. Ak sa budeme nimi riadiť, naplníme tento požehnaný čas odpočinku podľa Božieho plánu. Jedlo sa má na sobotu pripraviť už v piatok. A on im povedal: Toto je to, čo hovoril Hospodin. Sobotný odpočinok, svätá sobota bude zajtra Hospodinovi. To, čo máte piecť, pečte. A to, čo máte variť, varte. A všetko, čo zostane, ponechajte si opatriac to na ráno. V sobotu sa nemá vykonávať ani nejaká obchodná činnosť. U Nehemiáša čítame: A čo do národov zeme, ktorí donesú tovar alebo akékoľvek potraviny v sobotný deň na predaj, nevezmeme od nich v sobotu. A čo s telesnou prácou? U Jeremiáša čítame: Takto hovorí Hospodin: Vystríhajte sa pre svoje duše a nenoste bremená v sobotný deň a ani nevnášajte bránami Jeruzalema. Ani nevynášajte bremená zo svojich domov v sobotný deň, ani nekonajte nejakej práce, ale budete svetiť sobotný deň tak, ako som prikázal vašim otcom. A teraz celkom zvláštne zasľúbenie. U Izajáša čítame: Ak odvrátiš svoju nohu od soboty, aby si nečinil toho, čo sa tebe ľúbi v deň mojej svetosti, ale nazveš sobotu rozkošou, svätú Hospodinovú ctenou, a keď ju budeš ctiť tak, že nebudeš konať svoje cesty a prevádzať to, čo sa tebe ľúbi, ani hovoriť daromné slovo. V prvom rade sa v týchto slovách nejedná o náš všedný pracovný deň, ktorého náplň máme v sobotu zanechať, ale o odpočinok od našich záujmov a cieľov, našich želaní, plánov a slov. Boh nás pozýva k vychutnaniu blaha, radosti zo zvláštneho sobotného spoločenstva s našim Bohom a Otcom. Keď si človek dôsledne vyhradí sobotu pre Boha a oslobodí sa od všetkého, čo ho môže vyrušovať od úzkeho spoločenstva s ním, keď sobotu svetíme verne a úprimne a sme v modlitbe spojení s Bohom, potom nám zasľubuje veľké požehnanie. Ak odvrátiš svoju nohu od soboty, aby si nečinil toho, čo sa tebe ľúbi v deň mojej svetosti, ale nazveš sobotu rozkošou, svätú Hospodinovú ctenou, a keď ju budeš ctiť tak, že nebudeš konať svoje cesty a prevádzať to, čo sa tebe ľúbi, ani hovoriť daromné slovo, vtedy budeš mať rozkoš v Hospodinovi a dám ťa voziť po vysokých miestach zeme a budem ťa krmiť dedičstvom Jakoba, tvojho otca. Lebo ústa Hospodinové hovorili. V závere 4. prikázania je veľmi dôležitý dodatok. Lebo 6 dní činil Hospodin nebesia a zem, more a všetko, čo je v nich, a odpočinul 7. dňa. Preto požehnal Hospodin deň soboty a posvetil ho. Na záver, ako vrchol stvoriteľského týždňa so 7 dňami, ako je to i dnes, Boh dal sobotu ako pamätný deň stvorenia.
Prostredníctvom tohto pamätného dňa ľudstvu pripomína, že Zem vznikla stvorením a nie evolúciou. Trvanie jedného týždňa nie je odvodené z astronomických veličín. Rok predstavuje dobu jedného obehnutia Zeme okolo Slnka. Mesiac predstavuje dobu jedného obehnutia Mesiaca okolo Zeme a deň jedno otočenie Zeme okolo vlastnej osy. 7-dňový týždeň sa ale takýmto spôsobom nedá vysvetliť. Niektorí kresťania sa pokúšajú svoju vieru v stvorenie spojiť s evolučnou teóriou. Pre evolúciu je ale 7 dní príliš krátkych. Domnievajú sa preto, že jeden deň stvorenia mohol trvať najmenej 1000 rokov. Ale pre evolúciu je aj 1000 rokov krátkych a pre stvorenie pridlhých. Pamätný deň stvorenia trvá 24 hodín, pretože aj 7. deň stvorenia trval 24 hodín. Rané kresťanstvo postupne prevzalo pohanské zvyky a pokresťanštilo ich. Týmto spôsobom bol prevzatý i sviatok, deň odpočinku, ktorý však bol zasvetený Bohu Slnka. Deň Slnka, nedeľa. Táto novinka sa odôvodňuje vzkriesením Ježiša, ktoré sa stalo v prvý deň týždňa. Ježiš sám seba však nenazval pánom nedele, ale povedal: Syn človeka je pánom i soboty. Okrem toho, vplyvom zmeny medzinárodne štandardizovaného počítania dní v týždni od roku 1976, mnohí kresťania dnes už nevedia, či 7. dňom týždňa je sobota alebo nedeľa. Ale názvy dní týždňa to rýchle objasnia. Napríklad v nemčine 5 dní týždňa má mená rôznych pohanských bohov. Len sobota a streda tvoria výnimku. Streda je stredom týždňa, keď je prvým dňom nedeľa a 7. sobota. Sobota, staronemecký sambatstak, pochádza z gréckeho sabaton a hebrejského šabat. Šabat sa do nemčiny prekladá ako prestávka, odpočinok, pokoj, alebo deň slávnostného odpočinku, pokoja. Aj v mnohých iných rečiach 7. deň týždňa sa nazýva sobota, napríklad španielský sabado, maďarský sombat, ruský subota, gregoriánsky šabaty, arabský sabt, český a slovenský sobota. Teda nie je nejaká pochybnosť o tom, ktorým dňom týždňa je sobota. Svetitelia soboty v dejinách vždy tvorili menšinu, preto boli často prenasledovaní. Nie len židovskí svetitelia soboty trpeli krivdu a bezprávie, ale aj mnoho kresťanov svetiacich sobotu bolo vypovedaných. Deti v školách boli diskriminované. Keď v tento deň neprišli do školy, ich záverečné vysvedčenie ich nekvalifikovalo k štúdiu na univerzite. Mnohé dobre platené pracovné miesta zostali pre tých, ktorí svetili sobotu, neprístupné. V mnohých zemiach a v mnohých dobách tí, ktorí svetili sobotu, mohli skončiť vo väzení, v pracovnom tábore, alebo ich život mohol skončiť smrťou. Sobota má ešte ďalší veľký význam. Ježiš svojim životom na zemi zjavil Boží charakter, zaplatil náš dlh za naše viny svojou obeťou, svojou smrťou na kríži. On sám bol bezhriešny. Skonal v piatok po obede, keď krátko pred západom slnka zvolal: Dokonané je. Dielo spasenia a záchrany za ľudstvo padlé do hriechu bolo skončené ešte predtým, ako začala sobota. Po tomto veľkom diele spasenia Ježiš v sobotu odpočíval v hrobe a svojim odpočinkom potvrdil ním stvorený deň odpočinku. Až po sobote na začiatku prvého dňa týždňa mu nebeský Otec vrátil život a Ježiš mohol vstať z hrobu. Tým dal sobotu aj ako pamätný deň spasenia. V ňom ďakujeme Bohu nielen za stvorenie, ale tiež za spasenie skrze jeho obeť.
V pokoji soboty si môžeme uvedomiť mnohé hriechy, ktorými sme v našom živote prestúpili Božie prikázania. V sobotu tak môžeme zvlášť zakúsiť, prežiť i jeho odpúšťajúce vykúpenie. Sobota je preto pamätným dňom nielen na stvorenie a na vykúpenie, spasenie, ale je i dňom, v ktorom človek dokáže prežiť vedome svoje vnútorné znovuzrodenie. Preto je tak dôležité zdržať sa v tento čas každej práce, rozptýlenia alebo nevhodného správania, aby sme mohli byť oslobodení od všetkého toho, čo nás oddeluje od nášho Stvoriteľa. Kto verne plní sobotné prikázanie, obdrží veľké požehnanie. Hľa, ja vám dnes predkladám požehnanie a zlorečenie. Požehnanie, keď budete počúvať na prikázania Hospodina svojho Boha, ktoré vám ja prikazujem dnes. 10 prikázaní je platných vždy a všade. Aj na novej zemi si sobota zachováva svoju svätosť. Lebo ako tie nové nebesia a tá nová zem, ktoré ja učiním, budú stáť predo mnou, hovorí Hospodin, tak bude stáť vaše semeno a vaše meno. A stane sa, že od mesiaca do mesiaca, od soboty do soboty bude prichádzať každé telo, aby sa kláňalo predo mnou, hovorí Hospodin. Kto dôveruje, verí, tomu už dnes v srdci znie toto prikázanie na základe iného prekladu ako lákavé zasľúbenie. 6 dní budeš pracovať a robiť akékoľvek dielo, ale 7. deň je sobota Hospodinová, tvojho Boha. Nebudeš robiť nejakého diela. Pán Ježiš nám dal príklad prežívania pravého sobotného odpočinku a vernosti sobote. Zasadzujme sa i my o Boží pamätný deň. Postavme znamenie vernosti naším verným svetením soboty.